Ahojte a vitajte pri 0. dieli podcastu Rôznočinnosť. Moje meno je Jana a veľmi sa teším, že ste tu. Tento podcast vznikol ako miesto pre ľudí, ktorí sú tak trochu iní alebo skôr výnimočne rôznorodí. Pre tých, ktorí majú veľa záujmov, nadania, myšlienok a nie vždy to vedia dať do jednej škatulky. A ak sa vám v živote niekedy zdalo, že sa neviete rozhodnúť len pre jednu vec a že vás fascinuje príliš veľa oblastí naraz, alebo že ste sa hľadali možno dlhšie, než práve vaše okolie očakávalo, tak tento podcast je tu práve pre vás. Prečo multipotencialita a prečo práve ja? Sama som si prešla dlhým obdobím, kedy som sa cítila, povedzme, rozlietaná. Milovala som učiť sa nové veci, no nikdy som si nevedela vybrať len ten jeden jediný smer. A vždy, keď som si myslela, že už viem, čo chcem robiť, objavilo sa niečo nové, čo ma nadchlo. A potom zasa niečo nové, niečo iné. A ľudia mi často hovorili, musíš si vybrať. Nemôžeš robiť všetko. Alebo ako som počúvala od rodičov, tebe by nestačilo ani 10 životov na to, aby si urobila všetko, čo chceš. No ja som v sebe cítila, že to všetko je mojou súčasťou. A keď som narazila na pojem multipotencialita, niečo vo mne si vydýchlo, niečo sa uvoľnilo. A zrazu to celé dávalo zmysel. Nie som nevytrvalá, nie som nerozhodná a nie som divná. Som len človek, ktorý má viac darov a smerov. A všetky sa dajú spojiť do jedného života, ktorý mne osobne dáva zmysel. Dnes pracujem ako transformačná koučka, mentorka, terapeutka, podnikateľka a najmä ako sprievodkyňa ľudí, ktorí sa necítia, že by patrili do nejakej jednej konkrétnej štandardnej škatulky. No a prečo názov rôznočinnosť? Áno, správne, toto slovo nenájdete v slovníku slovenského jazyka, ale slovo rôznorodosť sa mi nezdalo ako dostatočné alebo adekvátne. Multipotenciáli sú podľa mňa ľudia rôznočinní, milujú naozaj rôzne činnosti, rôzne aktivity, radi ich prepájajú a preto sa mi zdalo slovko rôznočinnosť ako veľmi výstižné. Takže aj tento podcast sa volá Rôznočinnosť a je o multipotenciáloch, pre multipotenciálov a od multipotenciálov. Čo je multipotencialita? Multipotencialita je schopnosť, alebo možno skôr určitá povahová črta, mať viacero nadaní, záujmov a smerov. Multipotenciáli sú tí, ktorí sú často ľudia so schopnosťou rýchlo sa učiť. Sú jednoducho rýchli v učení. Majú radi kombináciu rôznych vecí a ak robia dlho len jednu činnosť, tak sa môžu začať nudiť alebo skôr cítiť vyhorene a prechádza to do stavu frustrácie. A toto nie je len o kariére. Týka sa to aj spôsobu, ako myslíme, ako tvoríme vzťahy, ako žijeme. Lenže v spoločnosti, ktorá často oceňuje špecializáciu a jednu cestu, môžeme mať pocit, že s nami niečo nie je v poriadku. No a tento podcast chce ten pocit premeniť na sebaprijatie, pochopenie a radosť z toho, kto ste. Pre koho je tento podcast? Ak ste niekedy počuli, že ste príliš rozlietaní, stále niečo meníte, nikdy nič nedotiahnete, zaujímate sa o milión vecí a teda, ale pritom vnútri viete, že to, kto ste, má zmysel, tak ste na správnom mieste. Tento podcast je pre všetkých multipotenciálov. Aj pre tých, ktorí o sebe ešte nevedia, že nimi sú. A tiež pre tých, čo žijú, pracujú s multipotenciálmi a chcú ich lepšie pochopiť. Čo prinesú jednotlivé epizódy? V tomto podcaste sa budeme rozprávať o témach ako napríklad ako nájsť svoju vlastnú cestu, keď máš veľa smerov. Ako podnikať ako multipotenciál. Ako si dovoliť oddych, keď máš hlavu plnú nápadov. Ako tvoriť vzťahy, ktoré rešpektujú tvoju rôznosť. Ako sa nenechať zablokovať pocitmi viny, pochybnosťami alebo tlakom okolia. A toto je naozaj veľmi častý problém práve multipotenciálov. Niekedy budem rozprávať sama a niekedy si pozvem hostí. Vždy to však bude úprimné, ľudské a verím, že aj podporné. Ďakujem, že ste si pustili práve tento prvý diel. Možno ste sa v niečom spoznali, možno sa vám v mysli otvorila nejaká otázka a možno len cítite, že tu je niečo pre mňa. A to mi pre začiatok úplne stačí. Váš dar nie je v tom, že ste ako ostatní. Váš dar je v tom, že ste rôznočinní, že ste svoji, že ste celiství
aj keď pestrý. Budem rada, ak tento podcast bude vašim sprievodcom. Ak máte chuť, sledujte ma aj na Instagrame jana.sol.bicanova a napíšte mi, ako sa máte alebo čo by ste tu radi počuli. Teším sa na ďalšiu epizódu a ďakujem, že ste tu.